Takže ahojte pri ďalšom Axat vlogu. Je piatok 7:00 a ideme to rozbehnúť pomaly. Dneska nás čaká záhul, 5-6 záhrad určite. Takže ideme to natočiť a ide sa na to. Ide pekne, ešte zabehávame, takže nerobíme plné točky úplne všade. Dúfam, že západky pôjdu, zoberiem si ešte VDčko pre istotu a môžeme ísť na to. Tak, začneme takou menšou záhradou. No, začneme to tuto. Si takto nejako. Není to extra veľké. Tak toto si spravíme potom uvrať. Zapneme koleso. Takto. No, bude asi mokrá. Nevadí. Tak, vždy treba, keď sa dá, treba prevorať túto brázdu opačne. Keď začíname tu, tak prehodiť ju na druhú stranu a potom to celé vrátiť. No ja budem zasratý. To som myslel, že je celkom sucho, keď dlho nepršalo, a ono nie. A tu je taký mokrý kút. Dobre, toto asi vycúvam celé. Že nerobí to špatnú robotu. Čo moja? Ty si sa hrala, čo? Pravá hlava nebere dobre. Komu tam lupneme. To bere fakt krásne, ale tá druhá je voláka naťahnutá. Hondou som zatiaľ spokojný, robí čo má, tam nie je o čom. Na nádrž kľudne spravím dve takéto zahrady, nebojím sa povedať.
Je tu síce väčšia jak z Rato, ale myslím, že Rato má litrovú a toto má 1,8. Také pre porovnanie, ale určite má aj toto spotrebu menšiu. Aj keď som mal tú staršiu Hondu, tak tá si tiež vôbec nič neťahala. To bolo na spotrebu veľmi dobrý motor. Si len tak pradie. Ale začína byť fest mokro. Trošku aspoň o pol otáčky ubereme. Toto pri tých tujach to bude strašné. To mám dneska na celý deň roboty. V každej záhrade treba trošku poštelovať tie pluhy. Záleží aj kto má akú zem. Niekde to ide ťažšie, niekde ľahšie, tak kde je sucho, tak kde je mokro, niekde je foliak. Treba sa s tým hrať. Ale z pravidla väčšinou to mám raz nastavené a ide to. Tam stačí minimálne štelovanie a musí to ísť. Teraz sám nepôjde, lebo tu je to ozaj dosť mokré. Tu je to ozaj moc mokré. Zistím, že tento plyn má jednu chybu. Starý terácky plyn, taký kovový, čo som mal, ten mal doraz pred sytičom. Dalo sa tam preskočiť cez takú hranu na ten sytič. Toto to nemá. Keď mu ja dám plný plyn, tak mi ho začne dusiť, lebo neviem takto zistiť, kde je tá hranica toho sytiča. Ešte pozor majstri, občas sa stáva, že keď sa pridá plyn, keď je moc táto páčka nejak blbo otočená, tak o túto rukoveť, o tú gumu tej rukovete to zadrháva a ostáva visieť plyn. Dosť nebezpečné, keď cúvate voči plotu. Neviem, či to stalo už niekomu, ale mne sa to už o pár razy stalo, tam je iba pár milimetrov a občas sa stane, že to tam ostane visieť. Dneska som to už doťahoval celú tú rukoveť. No. Ale ide to pekne, na to jak je mokro. To krásne odvaluje. Uvidíme aj v ďalších záhradách.
dáme na úvrať. No, bola čo vám chcem ukázať. Vidíte, jak to je tu pekne zahodené. Keď to je mokré, všimnite si rozdiel medzi touto polovičkou a tamtou polovičkou. Ešte cúvnuť trocha. Takto. Pozrite, aký rozdiel to bude. Jak si tá marhulka cecá pekne vodu. Tam je to vidieť, jak to nie je nepravidelne tak zahodené. Tuto ledva ťahá a tuto už prejde do suchého. A už aj dvíha pluh, lebo je to tvrdé. A je to sakramensky poznať ten rozdiel. Že aj keď máte pluhy naštelované celkom správne, zmenia sa podmienky na pár metroch a už to je poznať, už to je iné. A ako ťahá si, pradie si. V tom mokrom to je trošku horšie, ale to moja. No toto je veľmi pekná oračina, ale je to už až moc mokré. Čo, chceš pomôcť? Ideš pomôcť? Neboj sa. No. Toto vedľa som robil. To bola prvá záhrada tento rok. Nech to odsýpá pekne. Kilometre budú nachodené, to je hlavné. No, takto by to mohlo vypadať. Proti slnku tam je vidieť chuj. No, celkom fajn. Ideme ďalej. Tu je taká menšia robotka. Minulý rok som to oral, tuším hen tam je to do kopca, musím to dať sem, tu je jama. No. Zase už klasicky. Musím to najprv takto zobrať a asi to dáme na túto druhú dieru. Dneska to bude maratón. Takto zapnúť koleso.
takisto. Musím ísť ešte hentam raz. Týmto je to pekne preorané až po tú trávu. Tu je dobrá zem. Tu je ideálna obchod. Škoda, že záhrada je taká na chuj. Ale už nemôžu byť všetky obdĺžníkového tvaru. Nevadí. Zoreme. Som postupil. Jedna je hotová po foliách, robím druhú, pozvali sa mi tretí, štvrtý, čakám. Akurát, že mám dneska dohodnuté inde, ale keby všetko klape takto, jak ide, kurník, dneska to bude iný maratón. Všetko to odsýpa, jak má. Nechodím hore dole. Trošku som namazal kolesa, lebo neišla uzávierka dobre. Ale už to fachá. Takto by to malo ísť stále. Hore, dole, hore, dole. Človek nech sa pri tom nenarobí. Nech je dobre zorané. Ľudia spokojní. Spravím úvrate naraz, len tam takisto pred tým foliakom a uvidí sa, ak budem stíhať časov, možno pôjdem aj vedľa. Ale ide to veľmi pekne. To bolo ešte také hutné pri plote, ale tu sa to tak rozbehlo. Jedna báseň. Hej. Ešte to občas len tak zasekne. Som len troška vejdečka strekol.
normálne vyrovnávam. Všetko ide jak má. Troška akurát od tejto hlavy, od tejto pravej hlavy nechcel, keď je mokrejšie, tak neodvaluje dobre, ale toto konkrétne už ide dobre. Či ju nebudem musieť trošku ešte s flexou poleštiť, lebo tá hlina ju nechce voľako dobre zabrúsiť tú hlavu. No dobre, pokračujeme.